Možno si poviete, že naučiť sa prezentovať, to je niečo, čo vlastne nepotrebujete. Veď nakoniec nemusíte byť manažer, ktorý robí pravidelne meetingy, nemusíte byť celebrita, ktorú pozývajú na konferencie, aby tam rečnila. A napriek tomu budete retoriku alebo prezentáciu, prezentačné zručnosti v istej forme používať, možno aj bez toho, aby ste o tom vedeli. Veď nakoniec celý náš život je komunikácia. Komunikujeme s ľuďmi v práci, komunikujeme s ľuďmi v našej domácnosti, s našimi partnermi, s deťmi, s kolegami. A to všetko je vlastne určitá forma prezentácie. A nie je úplne jedno, aká táto forma je. Pretože naša prezentácia môže byť úspešná, môže byť zrozumiteľná a môže nám dopomôcť dosiahnuť tie ciele, o ktoré nám ide. Alebo naša prezentácia, naša komunikácia môže byť nezrozumiteľná, nejasná, metúca. No a potom sa nemôžeme čudovať, že ani druhá strana, ktorá nás počúva, nám nebude vedieť ani pri najlepšej vôli výjsť v ústrety, pretože nebude vedieť, čo vlastne od nej chceme. Skrátka, dobre, naučiť sa dobre prezentovať, dobre komunikovať, to je skutočne zručnosť, ktorá sa nám veľmi hodí, či už v tom osobnom alebo v pracovnom živote. Niektorí z nás majú tú danosť, že prezentovať, komunikovať vedia. A potom je tu druhá, možno väčšia skupina, ktorá si uvedomuje určité, možno aj drobné nedostatky v tej forme komunikácie, v tej forme prezentácie a chceli by s tým niečo urobiť. A presne pre takýchto ľudí, možno ľudí, ktorí sa práve pozerajú na toto video, som pripravil tento video online výukový kurz. Jeho zámerom alebo jeho účelom je predovšetkým oboznámiť vás so základnými aspektami, ktoré súvisia s predmetom prezentácie alebo prezentovania prezentačných retorických zručností, nazvime to akokoľvek. Kurs pozostáva z mnohých videopríspevkov alebo videočastí, videokapitol, z ktorých každá z nich obsahuje nejaký element, ktorý sa vyskytuje vtedy, keď chcete prezentovať, keď chcete rečniť, či už pred publikom, alebo pred malou skupinkou, alebo len chcete skrátka dobre niečo niekomu povedať. Navyše, okrem videozáznamov alebo videokapitol, ktoré nájdete vo vnútri toho kurzu, máte možnosť využiť v rámci balíčka aj 2 hodiny bezplatného Skype coachingu, ktorý vám ponúkam ako bonus k tomu základnému obsahu, ktorý v rámci tohto online kurzu nájdete. Prečo to robím? Nuž, je to jednoducho z toho dôvodu, že nie vždycky pri tom online kurze, pri tom videovzdelávaní, ktoré je v podstate takým spôsobom jednosmerným tokom informácií, budete mať zodpovedané úplne všetky otázky, ktoré vás pri sledovaní toho kurzu napadnú. A by som bol veľmi rád, keby tie otázky, ak vám vyskočia v hlave, ak vás niečo zrovna napadne vtedy, keď sledujete nejaký ten videopríspevok, tú videokapitolu, aby to bolo zodpovedané. A práve z tohto dôvodu máte možnosť využiť tú individuálnu konzultáciu so mnou, kde mi môžete v takomto priamom prenose cez Skype položiť vaše otázky, ktoré sa týkajú prezentácie, komunikácie a veci, ktoré s tým súvisia. Okrem tohto bonusu, ktorý je teda zameraný práve na to, aby žiadna vaša otázka, ktorá sa týka prezentačných alebo komunikačných zručností, nezostala nezodpovedaná, nájdete množstvo iných bonusov, či už sú to linky na moje predchádzajúce verejné prezentácie, linky na stiahnutie publikácie Work-Life Balance a tak ďalej a tak ďalej. Napríklad takisto zľava na kurz, priamo teda fyzický kurz prezentačných zručností, pokiaľ by ste sa ho niekedy v budúcnosti, kedykoľvek chceli zúčastniť, tak máte možnosť ho získať za 50% zľavu. Takže ten obsah, všetko, čo v kurze je, čo tam nájdete, nájdete v popise na tejto stránke. A ja pevne verím, že pokiaľ sa rozhodnete vstúpiť do tohto online výukového videokurzu, že toho nebudete ľutovať a že všetko, čo v ňom nájdete, nejakým spôsobom pomôže vylepšiť kvalitu vašich prezentačných a retorických zručností. A v tom vám samozrejme držím palce a teším sa. Dovidenia vo vnútri kurzu. Zatiaľ sa majte.